Dobrý deň. Vítame vás na našom webinári na tému zlúčenie rodiny a vzdelávanie detí cudzincov na Slovensku. Dnešný webinár organizuje Migračné informačné centrum Medzinárodnej organizácie pre migráciu v spolupráci so Štátnym pedagogickým ústavom. Dnešný webinár bude rozdelený na dve časti. V prvej polovici sa budeme venovať právnym aspektom zlúčenia rodiny a v druhej časti téme vzdelávaniu detí cudzincov, kde vás čaká prezentácia pani doktorky Píšovej zo Štátneho pedagogického ústavu. Prvou časťou, ktorá bude teraz nasledovať, vás budú sprevádzať právničky Migračného informačného centra Lídia a Ivana. Dovoľte mi na úvod priblížiť pravidlá tohto webinára. Webinár bude prebiehať v slovenskom jazyku a bude nahrávaný. Jeho nahrávka bude následne zverejnená na našom YouTube kanáli, teda sa k webináru budete môcť kedykoľvek znova vrátiť. Prosíme vás, aby boli vaše mikrofóny a kamery vypnuté počas celej prezentácie. Prípadné otázky môžete klásť do chatu po skončení prezentácie. Otázky, na ktoré nestihneme odpovedať, alebo ktoré s nami chcete riešiť individuálne a nechcete ich písať do chatu, nám môžete poslať e-mailom na mic@iom.int. Prosíme vás o rešpektovanie prezentujúcich a účastníkov webinára. Dovoľte mi v stručnosti približiť vám Migračné informačné centrum a jeho služby, ktoré vám môžeme ponúknuť. Naše centrum bolo založené v roku 2006 v Bratislave a odvtedy pomáhame cudzincom pri integrácii na Slovensku. Naše služby a bezplatné poradenstvo sú určené pre cudzincov z krajín mimo Európskej únie, či už s prechodným, trvalým alebo tolerovaným pobytom, ako aj pre žiadateľov o pobyt na Slovensku, teda cudzincov, ktorí ešte len plánujú žiť na Slovensku a chcú sa dozvedieť podmienky pobytu či zamestnania. Preto mi dovolte vás upozorniť, že aj všetky informácie, ktoré na webinári odznejú, sú určené pre cudzincov z krajín mimo EÚ, teda nie sú relevantné pre občanov členských štátov Európskej únie. Migračné informačné centrum svoje služby poskytuje aj slovenským občanom, ktorí pomáhajú cudzincom z krajín mimo EÚ a kultúrnym mediátorom, teda zástupcom komunít cudzincov na Slovensku. Dovolte mi vás však upozorniť, že naše služby neposkytujeme advokátskym kanceláriám a sprostredkovateľským, relokačným či personálnym agentúram. Naše bezplatné poradenstvo nie je tiež určené zamestnávateľom, ktorí môžu v prípade záujmu využiť naše platené školenia a konzultácie. Migračné informačné centrum ponúka bezplatné právne poradenstvo najmä v oblasti pobytu, ale napríklad aj v oblasti zlúčenia rodiny, manželstva, bývania, vzdelávania a iných oblastiach života a pobytu cudzincov na Slovensku. Právne konzultácie sú poskytované v slovenskom alebo anglickom jazyku. Služby poskytovania právnej pomoci zahŕňajú okrem právneho poradenstva aj prípravu podaní pre správne orgány, ako sú odvolania, vyjadrenia k výzvam na vyjadrenie a podobne. Dovoľte mi vám dať do pozornosti aj naše brožúry a informačné karty o všetkých existujúcich pobytoch, kde nájdete presné podmienky na udelenie a zoznam dokladov ku každému pobytu, ktoré sú dostupné v slovenskom, anglickom či ruskom jazyku. Nájdete ich v sekcii na stiahnutie na našej webovej stránke www.mic.sk. Do pozornosti vám taktiež dávam naše webináre a užitočné videotutoriály, ktoré sú dostupné na našom YouTube kanáli s názvom IOM Slovakia. Ako môžete vidieť, okrem právneho poradenstva poskytuje Migračné informačné centrum aj pracovné a sociálne poradenstvo a podporu rekvalifikácie a vzdelávania, napríklad formou otvorených kurzov slovenského jazyka. Preto sa na nás neváhajte obrátiť ani po skončení tohto webinára s vašimi otázkami týkajúci sa z iných oblastí, ako je zlúčenie rodiny, napríklad zamestnania, štúdia a podobne. Dovoľte mi predstaviť vám možnosti a spôsoby, akými sa na nás môžete obrátiť. Nájdete nás na našich dvoch pobočkách, v Bratislave na Gröslingovej 35 a v Košiciach na Poštovej 1. Momentálne však kvôli nepriaznivej pandemickej situácii poskytujeme osobné poradenstvo výhradne po predošlom objednaní klienta a len v urgentných prípadoch. Nemusíte sa však obávať. Naďalej sme vám k dispozícii a konzultácie poskytujeme telefonicky na uvedených číslach alebo prostredníctvom aplikácií Skype, Telegram a Signal, a to v čase konzultačných hodín.
K dispozícii sme vám taktiež prostredníctvom e-mailových konzultácií. Vaše otázky nám môžete kedykoľvek zaslať na adresu mic@iom.sk. Teraz už prejdeme k téme webinára. Než sa však dotkneme problematiky zlúčenia rodiny, upresníme si, o aký typ pobytu môže cudzinec na Slovensku žiadať. Je to buď prechodný pobyt, ktorý je viazaný na konkrétny účel, napríklad podnikanie, zamestnanie, štúdium, či zlúčenie rodiny s garantom s udeleným pobytom, ktorému sa dnes budeme venovať. Druhou formou pobytu je trvalý pobyt. Poznáme trvalý pobyt na 5 rokov, o ktorý možno požiadať napríklad posobáši so slovenským občanom či občiankou, na to nadväzujúci trvalý pobyt na neobmedzený čas a napokon je to dlhodobý pobyt, ktorý možno získať po oprávnenom a nepretržitom pobyte po dobu 5 rokov na Slovensku. Prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny je teda jedným z typov prechodného pobytu. Tento typ pobytu môže byť udelený štátnemu príslušníkovi z krajiny mimo Európskej únie, ktorý je buď rodinným príslušníkom štátneho príslušníka krajiny mimo EÚ s prechodným pobytom alebo trvalým pobytom, alebo príbuzným v priamom rade azylanta mladšieho ako 18 rokov, alebo závislou osobou podľa medzinárodnej zmluvy. V rámci webinára sa budeme venovať prvej možnosti a preto si už o malú chvíľu povieme, kto sa považuje za rodinného príslušníka. Účelom tohto typu pobytu je rodinný vzťah medzi garantom pobytu a jeho rodinným príslušníkom, ktorý je potrebné preukázať. Rodinný vzťah sa preukazuje matričným dokladom. V prípade zlúčenia sa s manželom sobášnym listom, v prípade zlúčenia sa s dieťaťom rodným listom. Tento typ pobytu môže byť udelený najviac na 5 rokov, ale je potrebné myslieť na to, že je naviazaný na pobyt garanta, teda cudzinca, s ktorým sa jeho rodinný príslušník zlučuje. Preto nemôže byť udelený na dlhšiu dobu, ako je udelený pobyt garanta. Môže byť však obnovený, a to aj opakovane. V nasledujúcich častí si priblížime podrobnejšie, kto môže požiadať o tento typ pobytu a aké doklady k tomu potrebuje. A tiež aj aké práva a povinnosti má cudzinec po udelení tohto pobytu. Tieto doklady sú shrnuté aj v našej informačnej karte, ktorá je k dispozícii zadarmo na stiahnutie v troch jazykoch na našej webovej stránke. Linky môžete nájsť aj v čete. Prejdeme k definícii rodinného príslušníka. Za rodinného príslušníka cudzinca s prechodným alebo trvalým pobytom, a teda za osobu oprávnenú žiadať o prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny, sa považujú nasledujúce osoby. Manžel, ak manželia majú najmenej 18 rokov. To znamená, že nie je možné požiadať o zlúčenie rodiny, ak sa jedná o vzťah druh a družka, respektíve priateľ a priateľka. Teda pri nezosobášených partneroch zlúčenie rodiny nie je možné a partner musí žiadať o samostatný typ pobytu. Ďalej, slobodné dieťa mladšie ako 18 rokov štátneho príslušníka tretej krajiny a jeho manžela, jeho slobodné dieťa mladšie ako 18 rokov, slobodné dieťa jeho manžela mladšie ako 18 rokov, jeho nezaopatrené slobodné dieťa staršie ako 18 rokov alebo nezaopatrené slobodné dieťa staršie ako 18 rokov jeho manžela, ak sa o seba nedokáže postarať z dôvodu dlhodobého nepriaznivého zdravotného stavu a napokon jeho rodič alebo rodič jeho manžela, ktorý je odkázaný na jeho starostlivosť a v krajine, odkiaľ pochádza, nepožíva náležitú rodinnú podporu. Žiadosť o udelenie pobytu je možné podať len osobne, teda ju nie je možné poslať poštou, ani ju podať elektronicky. Žiadosť je možné podať buď na Zastupiteľskom úrade Slovenskej republiky podľa štátnej príslušnosti alebo bydliska žiadateľa, alebo na cudzineckej polícii, avšak len za splnenie jednej z nasledujúcich podmienok. Žiadateľ má buď platné povolenie na pobyt v Európskej únii, alebo má udelený tolerovaný pobyt na Slovensku, prípadne má národné vízum, teda vízum typu D, udelené Zastupiteľským úradom Slovenskej republiky, alebo je z krajiny, ktorej štátni príslušníci vízum na vstup na Slovensko nepotrebujú, čiže je v tzv. Bezvízovom režime, prípadne má status Slováka žijúceho v zahraničí. S udelenými šengenskými vízami, ktoré môžete poznať aj pod názvom víza typu C alebo turistické víza, nie je možné podať žiadosť na cudzineckej polícii. Žiadosť o prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny je možné podať aj súčasne so žiadosťou o pobyt garanta.
Cudzinecká polícia má lehotu na rozhodnutie 90 dní od prijatia žiadosti. V prípade, že podávate žiadosť na zastupiteľskom úrade, táto lehota začína plynúť až momentom doručenia tejto žiadosti na cudzineckú políciu, teda nie jej podaním na zastupiteľskom úrade. K žiadosti o udelenie prechodného pobytu na účel zlúčenia rodiny je štátny príslušník tretej krajiny povinný predložiť dve aktuálne fotografie s rozmermi 3x3,5 cm, platný cestovný doklad, ďalej doklad preukazujúci účel pobytu, tým je matričný doklad, teda sobášny alebo rodný list dieťaťa. V prípade dieťaťa sa prikladá aj čestné vyhlásenie zákonného zástupcu, že dieťa je slobodné. Prikladajú sa aj fotokópie dokladov o pobyte rodičov dieťaťa, respektíve fotokópia dokladu o pobyte garanta, ktoré si môže cudzinecká polícia urobiť aj pri predkladaní žiadosti. Ak ide o dieťa mladšie ako 18 rokov, prikladá sa súhlas druhého rodiča, ktorému toto dieťa nebolo zverené do osobnej starostlivosti a má právo stretávať sa s týmto dieťaťom. Je nutné priložiť aj fotokópiu rozhodnutia príslušného orgánu o zverení dieťaťa do osobnej starostlivosti. Ďalším je doklad preukazujúci bezúhonnosť, a teda výpis z registra trestov štátu, ktorého je cudzinec štátnym príslušníkom, a tiež výpis z registra trestov štátov, v ktorých sa cudzinec v posledných 3 rokoch zdržiaval viac ako 90 dní počas 6 po sebe nasledujúcich mesiacoch. Výpis z registra trestov nepredkladajú deti mladšie ako 14 rokov. Ďalším je doklad preukazujúci zabezpečenie ubytovania, napríklad čestné vyhlásenie cudzinca o vlastníctve nehnuteľnosti alebo nájomná zmluva s vlastníkom nehnuteľnosti. Je však nutné preukázať zabezpečenie spoločného ubytovania s garantom pobytu na tej istej adrese. Napokon je to doklad preukazujúci finančné zabezpečenie pobytu, ktorým je čestné vyhlásenie garanta o tom, že svojmu rodinnému príslušníkovi poskytne finančné a hmotné zabezpečenie počas jeho pobytu spolu s dokladom preukazujúcim jeho príjmy, napríklad s pracovnou zmluvou alebo potvrdením o jeho zostatku na účte. Zmienené doklady k žiadosti nesmú byť staršie ako 90 dní. To neplatí pre matričné doklady, teda rodný a sobášny list, ktoré môžu byť aj staršie ako 90 dní. Fotokópie a podpisy na čestných vyhláseniach, splnomocneniach či nájomných zmluvách musia byť notársky overené. Doklady vydané cudzími štátnymi orgánmi musia byť úradne overené, teda apostilované alebo superlegalizované a preložené úradným prekladateľom do slovenského jazyka. Za podanie žiadosti sa platí správny poplatok vo výške 132,50 €, ak žiadosť podávate na cudzineckej polícii. Ak žiadosť podávate na zastupiteľskom úrade, platí sa správny poplatok 135 €. Zároveň sa platí poplatok 4,50 € za doklad o pobyte. V prípade dieťaťa mladšieho ako 18 rokov je potrebné pre neho vyplniť osobitnú žiadosť, kde figuruje ako žiadateľ o udelenie prechodného pobytu. Túto žiadosť potom podpisuje a podáva zákonný zástupca a je oslobodená od správneho poplatku. Ako už moja kolegyňa spomínala, k žiadosti dieťaťa je potrebné priložiť aj súhlas druhého rodiča, ktorému dieťa nebolo zverené do osobnej starostlivosti a ktorý má právo stretávať sa s týmto dieťaťom. V situácii, ak obaja rodičia majú pobyt na Slovensku udelený alebo o neho žiadajú, tento súhlas sa už nevyžaduje. Dieťaťu staršiemu ako 18 rokov môže byť prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny udelený len v prípade, ak je nezaopatrené, slobodné a nedokáže sa o seba postarať z dôvodu dlhodobého nepriaznivého zdravotného stavu. Všetky tieto skutočnosti je potrebné pri žiadosti preukázať príslušnými dokumentami, ako napríklad lekárskymi správami či čestnými vyhláseniami. Ak sa stane, že tento prechodný pobyt bol udelený slobodnému dieťaťu mladšiemu ako 18 rokov a toto dieťa následne nadobudlo plnoletosť, pobyt je platný až do skončenia, aj napriek tomu, že dieťa má už viac ako 18 rokov. Po skončení platnosti tohto pobytu už ale nemôže žiadať o obnovu prechodného pobytu na účel zlúčenia rodiny, ale je potrebné žiadať o iný účel, prípadne typ pobytu.
Často sa stáva, že ak máte na Slovensku udelený prechodný alebo trvalý pobyt, tak by ste chceli, aby tu s vami žil aj váš rodič alebo rodič vášho manžela. Dovoľte mi upozorniť vás, že žiadosť o udelenie prechodného pobytu na účel zlúčenia rodiny si môže váš rodič alebo rodič vášho manžela podať len v prípade, ak je odkázaný na vašu starostlivosť a zároveň v krajine pôvodu nepožíva náležitú rodinnú podporu. Tieto skutočnosti je potrebné preukázať napríklad lekárskym posudkom, z ktorého vyplýva, že sa rodič nevie sám o seba postarať, ďalej čestným vyhlásením, že nemá blízkeho člena rodiny, ktorý by mu mohol poskytnúť starostlivosť v krajine pôvodu a podobne. Teraz sa poďme pozrieť na niekoľko najzákladnejších povinností, ktoré vám vznikajú po udelení prechodného pobytu na účel zlúčenia rodiny. Prvé sa týkajú zdravotného poistenia. Najneskôr do 3 pracovných dní od prevzatia dokladu o pobyte ste povinní uzatvoriť zdravotné poistenie a potvrdenie o zdravotnom poistení ste povinní následne predložiť cudzineckej polícii do 30 dní od prevzatia dokladu o pobyte. Dovoľte mi vám pripomenúť, že ste povinní byť poistení počas splatnosti celého pobytu a pri kontrole pobytu to preukázať cudzineckej polícii. Taktiež do 30 dní od prevzatia dokladu o pobyte ste povinní predložiť cudzineckej polícii lekársky posudok, potvrdzujúci, že netrpíte chorobou ohrozujúcou verejné zdravie. Túto lehotu je možné predložiť o 60 dní za predpokladu, že o to požiadate príslušné oddelenie cudzineckej polície. Ďalšou veľmi dôležitou povinnosťou je zdržiavať sa na území Slovenskej republiky viac ako polovicu času udeleného prechodného pobytu v kalendárnom roku. Ak to nedodržíte, môže vám cudzinecká polícia pobyt zrušiť. Čo sa týka práv spojených s prechodným pobytom na účel zlúčenia rodiny, tak podnikať a študovať môžete na Slovensku bez obmedzení. Ak chcete pracovať, prvých 12 mesiacov od udelenia pobytu potrebujete aj povolenie na zamestnanie. Povolenie na zamestnanie vydáva príslušný úrad práce, sociálnych vecí a rodiny na základe prísľubu na zamestnanie alebo pracovnej zmluvy. Postup, ako o toto povolenie môžete vy alebo váš budúci zamestnávateľ požiadať, nájdete na našej webovej stránke v sekcii Práca. Po uplynutí 12 mesiacov od udelenia prechodného pobytu na účel zlúčenia rodiny už môžete pracovať bez obmedzení, a teda bez potreby povolenia na zamestnanie alebo iných dodatočných povolení. V súvislosti so zamestnaním by som vás ešte chcela upozorniť, že nie je možné, aby ste poberali dávku v nezamestnanosti, nakoľko vás úrad práce, sociálnych vecí a rodiny s prechodným pobytom do evidencie uchádzačov o zamestnanie nezaradí, čo je zákonným predpokladom pre poberanie tejto dávky. Za splnenia zákonných podmienok však s týmto typom pobytu môžete poberať viaceré rodinné dávky, ako napríklad rodičovský príspevok, príspevok na starostlivosť o dieťa, prídavok na dieťa či daňový bonus. Viac informácií o rodinných dávkach sa môžete dozvedieť z nášho minulého webinára, ktorý je k dispozícii na našej webovej stránke v slovenskom, anglickom, ruskom a ukrajinskom jazyku. Čo sa týka poistenia, tak zoznam prípadov, kedy vám vzniká verejné zdravotné poistenie aj napriek tomu, že nemáte trvalý pobyt na Slovensku, nájdete na našej webovej stránke v sekcii Sociálne veci. Najčastejšie je to, ak ste na Slovensku zamestnaní alebo zamestnaná a poberáte aspoň minimálnu mzdu, alebo napríklad na území Slovenska vykonávate samostatne zárobkovú činnosť. Nezaopatrené dieťa do dovršenia 18. roku veku s povolením na pobyt na území Slovenskej republiky alebo ktorého pobyt na území Slovenska je oprávnený, má nárok na verejné zdravotné poistenie v prípade, ak je verejne zdravotne poistený aspoň jeden z jeho rodičov alebo fyzická osoba, ktorej bolo zverené do starostlivosti na základe rozhodnutia súdu. Ako už moja kolegyňa v úvode spomínala, tento typ prechodného pobytu je možné obnoviť, a to aj opakovane, za predpokladu, že naďalej trvá účel, na ktorý bol udelený, a zároveň aj pobyt vášho garanta bude obnovený. Žiadosť o obnovenie je potrebné podať osobne najneskôr posledný deň platnosti pobytu na príslušnej cudzineckej polícii. K žiadosti o obnovenie pobytu je potrebné predložiť platný cestovný doklad, inak policajný útvar žiadosť nepríjme. Ďalej je potrebné doložiť jednu farebnú fotografiu, čestné vyhlásenie, že dôvody udelenia pobytu stále trvajú,
doklad o zdravotnom poistení, doklad o ubytovaní, doklad o finančnom zabezpečení a správny poplatok vo výške 66 eur za podanie žiadosti a 4,50 eur, prípadne 24,50 eur za doklad o pobyte. Aj táto žiadosť je v prípade maloletého dieťaťa oslobodená od správneho poplatku a cudzinecká polícia má 90 dní na rozhodnutie o vašej žiadosti. Kedykoľvek počas platnosti pobytu môžete požiadať o zmenu účelu alebo druhu pobytu. Je potrebné tak urobiť osobne, najneskôr v posledný deň platnosti aktuálneho pobytu. Napríklad po 5 rokoch nepretržitého prechodného pobytu môžete žiadať o dlhodobý pobyt, čo je typ trvalého pobytu. Zoznam dokladov k jednotlivým typom pobytu nájdete v infokartách na našej web stránke v sekcii na stiahnutie. V závere by som sa chcela zmieniť ešte o niektorých prípadoch, kedy vám môže cudzinecká polícia váš prechodný pobyt zrušiť. Je to napríklad, ak pominul účel vášho prechodného pobytu, deje sa to často, ak dôjde napríklad k rozvodu, alebo ste sa zdržiavali mimo územia Slovenska viac ako polovicu času udeleného prechodného pobytu v kalendárnom roku. Ak by k týmto prípadom aj došlo, cudzinecká polícia váš pobyt nezruší, ak by dôsledky zrušenia tohto prechodného pobytu boli neprimerané dôvodom zrušenia prechodného pobytu, najmä s ohľadom na váš súkromný a rodinný život. Na záver našej prezentácie mi dovolte dať opätovne do pozornosti naše kontaktné údaje, kde nás môžete zastihnúť s vašimi prípadnými otázkami. Zatiaľ ďakujeme za pozornosť a odovzdávam slovo pani doktorke Píšovej zo Štátneho pedagogického ústavu, ktorá nás oboznámi s problematikou vzdelávania cudzincov na Slovensku. Dobrý deň, veľmi pekne ďakujem za slovo. Prezentácia Škola trieda bezpečné a priateľské prostredie sa bude zameriavať na integráciu detí cudzincov do výchovno-vzdelávacieho procesu v Slovenskej republike. Napríklad si povieme o tom, ako zapísať dieťa do školy v Slovenskej republike, ako zaradiť dieťa do príslušného ročníka, aký má nárok na kurz štátneho jazyka a povieme si niečo aj o zdrojoch a materiáloch na výučbu slovenského jazyka ako cudzieho jazyka. Podmienky vzdelávania detí cudzincov v školách v Slovenskej republike upravuje paragraf 146 školského zákona. V ňom sa dozviete o tom, ako sa vymedzuje pojem detí cudzincov, určuje sa tam zaradenie do ročníka, ako aj kurzy štátneho jazyka. Financovanie kurzov štátneho jazyka ďalej upresňuje zákon o štátnej správe, školstve a školskej samospráve. Hodnotenie detí cudzincov upravuje metodický pokyn ministerstva školstva Slovenskej republiky na hodnotenie žiakov základnej školy. Školský zákon vymedzuje deti cudzincov ako deti osôb, ktoré sú občanmi iného štátu alebo osôb bez štátnej príslušnosti s povoleným pobytom na území Slovenskej republiky. Sú to aj deti žiadateľov o udelenie azylu na území Slovenskej republiky, deti Slovákov žijúcich v zahraničí, deti ako žiadatelia o udelenie azylu a deti ako cudzinci, ktorí sa nachádzajú na území Slovenskej republiky bez sprievodu zákonného zástupcu. Podľa štatistických údajov školy Slovenskej republiky navštevovalo v školskom roku 2015 až 2016 2921 detí cudzincov. V školskom roku 2020 až 2021 to už máme 6777 detí cudzincov. Väčšina z nich navštevuje štátne školy. Podiel detí cudzincov je však najvyšší v súkromných základných školách a najčastejšie sú to školy s vyučovacím jazykom anglickým, nemeckým, francúzskym a maďarským. Najvyššie zastúpenie detí cudzincov bolo v Bratislavskom kraji a z hľadiska krajiny pôvodu predstavujú v sledovaných rokoch najväčšiu skupinu práve deti z Ukrajiny, ďalšiu väčšiu skupinu tvoria deti z Českej republiky a od roku 2018 aj skupina detí zo Srbska. Deťom cudzincov sa poskytuje výchova a vzdelávanie, ubytovanie a stravovanie v školách za tých istých podmienok ako občanom Slovenskej republiky. Všetky deti na Slovensku podľa školského zákona musia absolvovať povinnú školskú dochádzku a toto ustanovenie sa vzťahuje aj na deti cudzincov. Povinná školská dochádzka sa plní v základných školách, stredných školách a školách pre žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Žiak si povolí povinnú školskú dochádzku v základnej škole v školskom obvode, v ktorom má trvalý alebo prechodný pobyt, ak sa zákonný zástupca pre svoje dieťa nerozhodne vybrať inú základnú školu. Žiak môže plniť potom povinnú školskú dochádzku aj v inej ako tzv. Stádovej škole, ak ho riaditeľ tejto školy príjme na základné vzdelávanie.
Určujúcim pre spôsob plnenia povinnej školskej dochádzky v Slovenskej republike teda nie je občianstvo žiaka a ani nedostatočná znalosť štátneho jazyka nemôže byť dôvodom k odmietnutiu prijatia žiaka. Pre deti cudzincov s povoleným pobytom na území Slovenskej republiky možno zriadovať aj iné ako štátne školy a zabezpečovať výchovu a vzdelávanie aj v inom ako štátnom jazyku za finančnú úhradu. Pri prijímaní žiaka, dieťaťa, cudzinca do školy zákonný zástupca alebo plnoletý žiak predloží riaditeľovi školy v školskom obvode, v ktorom má trvalý alebo prechodný pobyt, žiadosť o prijatie do školy. Na zápis dieťaťa do školy je teda potrebné si pripraviť okrem žiadosti o prijatie do školy tieto tlačivo. Tie tlačiva sú dve, žiadosť o prijatie dieťaťa do školy do prvého ročníka základnej školy alebo to žiadosť o prijatie žiaka do druhého až deviateho ročníka základnej školy. Preklady týchto žiadostí do ruského, ukrajinského, anglického, maďarského, srbského a vietnamského jazyka budú čoskoro dostupné aj na stránke štátneho pedagogického ústavu v sekcii Erasmus+ Slovenčina pre deti cudzincov. Okrem žiadosti o prijatie do školy musí zákonný zástupca predložiť aj rodný list, jeho úradný preklad, rodné číslo. Niekedy, ako žiaci nemajú, rodičia musia požiadať ministerstvo vnútra Slovenskej republiky o pridelenie rodného čísla. Ďalej je to povolenie na pobyt na území Slovenskej republiky, adresa pobytu na Slovensku, číslo zdravotnej poisťovne, úradný preklad vysvedčenia, prípadne sílaby vyučovacích predmetov alebo zošity žiaka v materinskom jazyku a prevod známok. O prevod známok zo základných škôl zahraničí do slovenskej klasifikačnej stupnice možno požiadať elektronicky pomocou formulára, ktorý je zverejnený na portáli slovensko.sk, alebo listine pomocou formulára zverejneného na portáli Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Link na papierovú verziu formulára služby máte tiež uvedený v prezentácii. Ak žiak absolvuje celý vzdelávací program v škole v zahraničí a nekonal komisionálne skúšky v základnej škole v Slovenskej republike, ale chce pokračovať v štúdiu na strednej škole v Slovenskej republike, môže požiadať okresný úrad v sídle kraja o uznanie dokladu o vzdelaní. Okresný úrad sídle kraja rozhodne o správnom konaní o uznaní tohto dokladu na účely pokračovania v štúdiu v Slovenskej republike. Riaditeľ školy môže požiadať stredisko na uznávanie dokladov o vzdelaní o vykonanie prevodu známok, ak ide napríklad o vysvedčenie na konci druhého roka za čas vzdelávania, ktoré žiak absolvoval v zahraničí. Aspoň 3 dní pred samotným nástupom dieťaťa do školy je vhodné realizovať prijímací rozhovor. Prijímacieho rozhovoru by sa teda okrem zákonného zástupcu žiaka a žiaka mal zúčastniť aj triedny učiteľ, prípadne adaptačný koordinátor, čo je pedagogický alebo iný odborný zamestnanec, ktorý bude zodpovedný za adaptačný proces dieťaťa. Ak je to možné, vedie sa tento rozhovor ako štruktúrovaný rozhovor, v prípade potreby možno využiť aj dotazník, buď v jazyku zákonného zástupcu žiaka, respektíve v jazyku, ktorý ovláda. Opäť tieto dotazníky v 6 jazykových mutáciách budú k dispozícii na stránke štátneho pedagogického ústavu. Cieľom rozhovoru je informovať rodičov o dokladoch potrebných na zápis žiaka do školy a získať potrebné informácie o žiakovi, jeho záujmoch, očakávaniach, požiadavkách, ďalšej komunikácii a spolupráci. Tieto umožnia vypracovať potom plán začlenenia žiaka do výchovno-vzdelávacieho procesu, čiže jeho zapojenie do vyučovania triedneho kolektívu a života školy. Všetky informácie, ktoré zákonný zástupca poskytne škole, sú ale dôverné. Okrem teda mena žiaka sa môžu vás pýtať aj na správne, ako správne vyslovovať meno žiaka, na aké podoby mena je žiak zvyknutý. Ďalej je to vek žiaka, údaje o materinskom alebo prvom jazyku, ako aj znalosť iných jazykov, čiže akými dieťa hovorí, akým rozumie, aký typ písma ovláda. Zisťuje sa aj úroveň ovládania slovenského jazyka, a to vo všetkých kompetenciách, ako je písanie, čítanie, hovorenie, počúvanie s porozumením. Je to len nielen z dôvodu komunikácie so žiakom, ale aj na nastavenie jazykovej podpory v kurzoch štátneho jazyka, o ktorých si povieme trošku neskôr. Zisťuje sa aj predchádzajúce vzdelanie, čiže typ a druh školy, ktoré dieťa navštevovalo, dĺžka štúdia pred príchodom do školy v Slovenskej republike, prerušenie štúdia, dosiahnutý stupeň vzdelania, doklady o vzdelaní žiaka, absolvované vyučovacie predmety, vyučovací jazyk, ktorý dieťa navštevovalo. Krajina pôvodu, dôvod pobytu a druh pobytu v Slovenskej republike, napríklad informácie o okolnostiach presťahovania sa na Slovensko. Tieto informácie sú dôležité na získanie predstavy o psychickej pohode žiaka. Kontaktné údaje na osobu, ktorá bude komunikovať so školou a preferovaný spôsob komunikácie.
verbálna alebo písomná komunikácia, ako aj jazyk komunikácie. Zdravotný stav dieťaťa, rôzne diagnostické správy zdravotného stavu alebo či dieťa má špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby. Špecifika v stravovaní a tradíciách, že zistujú sa rôzne kultúrne zvyky. Zaradenie prichádzajúceho žiaka do ročníka a konkrétnej triedy býva pre vedenie školy väčšinou veľmi zložité. Deti žiadateľov o udelenie azylu, deti azylantov, deti cudzincov, ktorým sa poskytla doplnková ochrana, zaraduje do príslušného ročníka riaditeľ školy po tom, čo zistí ich úroveň doterajšieho vzdelania a ovládania štátneho jazyka. Musí to byť však najneskôr do 3 mesiacov od začania konania o udelenie azylu, prípadne o začanie konania poskytnutie dočasného útočiska. Z dôvodu nedostatočného ovládania štátneho jazyka možno dieťa podmienečne zaradiť do príslušného ročníka podľa veku, a to najviac na jeden školský rok. Od januára 2022 to už bude len podľa veku, do určitého ročníka sa zaraďovať už to nebude na jeden školský rok. Zaradenie žiaka treba prerokovať so zákonným zástupcom žiaka, a to písomným záznamom o prerokovaní v pedagogickej rade a s informovaným súhlasom zákonného zástupcu žiaka o preradení. Príslušnú dokumentáciu zakladá riaditeľ školy do osobnej zložky žiaka a archivuje podľa registratúrneho poriadku školy. Preradenie žiaka do nižšieho alebo vyššieho ročníka a odôvodnenie uvidie riaditeľ školy v katalógovom liste žiaka. Pri zaraďovaní žiaka do príslušného ročníka zohrávajú dôležitú úlohu aj tieto faktory. Je to vek žiaka, prax sa však ukazuje, že aj napriek neznalosti slovenského jazyka nie je vhodné zaraďovať žiaka do ročníka nezodpovedajúceho jeho veku. V niektorých prípadoch je možné žiaka zaradiť maximálne o jeden ročník nižšie. Jazyková bariéra. Ani úplná neznalosť slovenského jazyka neznamená zaradenie žiaka do nižšieho ročníka. Žiak potrebuje výučbu slovenského jazyka ako cudzieho jazyka, nie vyučovací predmet slovenský jazyk a literatúra z nižších ročníkov, pretože aj tam sa slovenský jazyk učí ako materinský alebo teda prvý jazyk. Preto zaradenie žiaka do nižších ročníkov nie je pre neho žiadnou výhodou. Pre deti cudzincov sa na odstránenie jazykových bariér organizujú základné a rozširujúce kurzy štátneho jazyka. Žiaci vo veku 14 až 15 rokov. Pri tejto vekovej skupine žiakov je nutné, vzhľadom na blížiaci sa prechod na strednú školu a najmä testovanie 9, zamerať sa na jazykovú prípravu a zohľadniť túto skutočnosť aj pri voľbe vhodného ročníka. V praxi sa to deje tak, že väčšinou školy týchto žiakov vo veku 14 až 15 rokov zaraďujú o ročník nižšie. Žiaci s nedostatočným alebo predchádzajúcim alebo prerušeným vzdelaním, ide o žiakov, ktorí vekom patria do určitého ročníka, ale ich dokumentácia a znalosti tomu nezodpovedajú. Nedostatočné, prerušené alebo inak skrátené vzdelanie by však nemalo byť impulzom pre zaradenie žiaka o niekoľko ročníkov nižšie. Hodnotenie žiakov je pre učiteľov vzhľadom na ich odlišnú východiskovú situáciu oveľa náročnejšie ako obvykle. Je potrebné ho prispôsobiť jednak existujúcim pravidlám hodnotenia ostatných žiakov v triede a jednak špecifickým výchovno-vzdelávacím potrebám detí cudzincov. Pri hodnotení detí cudzincov sa vychádza z metodického pokynu na hodnotenie žiakov od základnej školy a postupuje sa ako pri hodnotení žiakov po prestupe na školu s iným vyučovacím jazykom. Žiak prvého ročníka základnej školy, ktorého materinský jazyk je iný ako vyučovací jazyk navštevovanej základnej školy, sa hodnotí z vyučovacieho jazyka s prihliadnutím na úroveň prospechu z ostatných predmetov. Žiak 2. až 9. ročníka sa počas 2 hodnotiacich období hodnotí najmenej takou úrovňou prospechu, ktorá zodpovedá prospechu z vyučovacieho jazyka na poslednom vysvedčení. Čiže ak mal na poslednom vysvedčení z ruského jazyka, napríklad 2, tak takisto je to zo slovenského jazyka. Po uplynutí 2 hodnotiacich období sa uplatňujú v ďalších 2 hodnotiacich obdobiach z vyučovacieho jazyka miernejšie kritéria. Pri hodnotení žiaka v 1. a 2. školskom roku sa hodnotia jeho vecné vedomosti a nie úroveň jeho jazykovej správnosti. Odporúča sa, aby riaditeľ základnej školy, ak o to teda zákonný zástupca žiaka alebo plnoletý žiak požiada, rozhodol o umožnení vzdelávania takéhoto žiaka podľa individuálneho učebného plánu podľa paragrafu 26 školského zákona. Pri hodnotení žiakov sa v počiatočných fázach ich začleňovania do výchovno-vzdelávacieho procesu ako najvhodnejšie ukazuje slovné hodnotenie. Klasické známky sú pri hodnotení týchto žiakov vzhľadom na ich počiatočnú jazykovú bariéru nepoužiteľné. Ak hodnotíme podľa vopred dohodnutých kritérií, oboznámime s tým žiaka, rodičov, zákonného zástupcu a spolužiakov, nemali by problémy nastať. Sebahodnotenie rozvíja kognitívne spôsobilosti žiaka, ako je napríklad monitorovanie vlastného pokroku v učení, uvedomovanie si svojich schopností, štýlov učenia a kladenia si vlastných cieľov.
Proces hodnotenia prebieha začiatku v materinskom jazyku žiaka. Medzi najčastejšie metódy sebahodnotenia patria napríklad portfólio, denník, rôzne rozhovory s učiteľom a dotazníky. Portfólio obsahuje záznamy, hodnotenie učiteľom a zbierku prác, ktoré žiak vytvorí počas určitého obdobia. V prezentácii vidíte napríklad ukážku európskeho jazykového portfólia pre žiakov vo veku 7 až 10 rokov a je to ukážka práve jazykového pasu. Európske jazykové portfólio pre žiakov vo veku 7 až 10 rokov, 11 až 15 rokov a takisto európske jazykové portfólio pre žiakov vo veku od 16 rokov vyššie nájdete aj na stránkach štátneho pedagogického ústavu. Európske jazykové portfólio teda pozostáva z troch častí. Jednou je jazykový pas, jazykový životopis a zbierka prác a dokladov. Jazykový pas, ktorého ukážku vidíte, poskytuje prehľad schopností učiaceho sa v rôznych jazykoch v určitom čase. Prehľad obsahuje definície jednotlivých zručností a platné porovnateľné úrovne, ako sú publikované v spoločnom európskom referenčnom rámci. Jazykový životopis, tu je zase ďalšia jeho ukážka, uľahčuje žiakovi preniknúť do plánovania, premýšľania o procese a pokroku v učení a do ich hodnotenia. Povzbudzuje ho k stanoveniu, čo dokáže urobiť v každom jazyku a k zhrnutiu informácií o jazykových a kultúrnych skúsenostiach. Je zostavený tak, aby pomohol rozvíjať kompetencie vo viacerých jazykov. Ďalšou možnosťou sebahodnotenia je denník, ktorý si vytvára žiak spolu s rodičom alebo učiteľom. Pri jeho príprave sa vychádza zo skutočnosti, že najväčšou motiváciou pre komunikáciu s okolím má žiak vtedy, ak chce sprostredkovať vlastné zámery, zážitky a skúsenosti. Tvorí ho väčšinou bezlinajkový zošit formátu A4, ktorého obsah si postupne dotvára žiak spolu s rodičmi, učiteľmi, lepí si do neho obrázky, fotografie, dokresľuje, dopisuje lexikálnu zásobu alebo dialógy, ktoré odzneli v určitých situáciách. Ďalšou možnosťou hodnotenia je hodnotenie spolužiakmi, ktorú má mať motivačnú funkciu, viesť žiakov väčšej vzájomnej tolerancii a naučiť ich všímať si pozitíva práce spolužiakov. To môže ovplyvniť atmosféru v triede. Testovanie 5 a testovanie 9 ide o celoslovenské testovanie žiakov 5. a 9. ročníka. Žiaci sú testovaní z predmetov matematika, slovenský jazyk a literatúra, prípadne z jazyka národnostnej menšiny. Pri prijímacích pohovoroch na stredné školy sa prihliada aj na výsledky testovania 9. Na externom testovaní 5 a 9 sa podľa paragrafu 155 odseku 5 školského zákona zúčastňujú všetci tzv. Riadni žiaci, nie však žiaci deti cudzincov podmienečne zaradení do príslušného ročníka. To znamená, že žiaci deti cudzincov, ktorí boli podmienečne zaradení do 5. alebo 9. ročníka základnej školy v tom istom roku, v ktorom sa koná externé hodnotenie, sa tohto externého hodnotenia nezúčastňujú. Ak je dieťa cudzinca vo vyučovacom predmete slovenský jazyk a literatúra hodnotené klasifikačným stupňom nedostatočný, absolvoval alebo neabsolvoval, externého testovania sa so súhlasom riaditeľa školy nemusí zúčastniť. Pre deti cudzincov sa na odstránenie jazykových bariér organizujú základné a rozširujúce kurzy štátneho jazyka. Jazykové kurzy organizačne a finančne zabezpečujú odbory školstva okresných úradov v sídle kraja v spolupráci s orgánmi územnej samosprávy. V prípade potreby žiaka zabezpečí riaditeľ školy pedagogického zamestnanca na realizáciu jazykového kurzu slovenského jazyka. Zároveň požiada príslušný odbor školstva okresného úradu v sídle kraja o finančné prostriedky. Jazykové kurzy detí cudzincov sa potom financujú prostredníctvom dohodovacieho konania na základe žiadosti zriaďovateľa. Pre deti žiadateľov o udelenie azylu v azylových zariadeniach kurzy základov slovenského jazyka odborne a finančne zabezpečuje ministerstvo vnútra. Jazykové kurzy pre deti cudzincov môže organizovať aj iná právnická osoba alebo fyzická osoba po získaní akreditácie. Takéto kurzy realizujú jazykové školy za úhradu. V súčasnosti jazykové školy ponúkajú aj online kurzy slovenského jazyka ako cudzieho jazyka aj pre deti. Dĺžka trvania základného kurzu štátneho jazyka je 8 týždňov, teda 32 vyučovacích hodín. Pri pomalšom zvládnutí učiva základného jazykového kurzu je možné kurz predĺžiť o 4 týždne. Dĺžka trvania základného jazykového kurzu štátneho jazyka je potom 12 týždňov, teda 48 vyučovacích hodín. Dĺžka trvania rozširujúceho jazykového kurzu štátneho jazyka je 12 týždňov, teda 48 vyučovacích hodín. V prípade záujmu žiakov je možné predĺžiť kurz o 4 týždne. Dĺžka trvania rozširujúceho jazykového kurzu štátneho jazyka je tak 16 týždňov, teda 64 vyučovacích hodín. Jazykové kurzy sa konajú dvakrát do týždňa po dve vyučovacie hodiny v popoludnejších hodinách. Tieto kurzy teda
organizuje škola a sú bezplatné. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu schválilo aj učebné osnovy a metodické odporúčania, ktoré nájdete tiež na stránkach štátneho pedagogického ústavu. Sú to metodické odporúčania na vyučovanie slovenského jazyka v základnom a rozširujúcom jazykovom kurze štátneho jazyka pre deti cudzincov a jazykový kurz metodické odporúčania vyučovanie štátneho jazyka pre deti cudzincov v Slovenskej republike. V spolupráci s Metodicko-pedagogickým centrom vznikla aj publikácia Slovenčina ako cudzí jazyk, príručka pre učiteľov, ktorá je voľne dostupná na stránkach Metodicko-pedagogického centra. V súčasnosti nie je k dispozícii dostatočné množstvo didaktických materiálov primárne určených deťom cudzincom aj učiteľom. Mnoho oblastí jazykovej podpory však môžu pokryť didaktické materiály a learningové kurzy, ale samozrejme nie všetky. Pri prezentácii gramatických javov možno vychádzať napríklad aj z učebníc pre dospelých, napríklad je to učebnica Krížom, krážom. V súčasnosti sa pripravuje učebnica a pracovné zošity určené deťom vo veku od 6 do 15 rokov, to je tá učebnica slovenčiny prvého kontaktu a pracovný zošit pre deti predškolského veku. Učebnice a pracovné zošity budú k dispozícii v prvom pol roku, roku 2022 a budú voľne dostupné. Proces začleňovania žiaka môžu uľahčiť aj obrázkové komunikačné kartičky, znázorňujúce napríklad aktivity a činnosti v škole, ako čítať, písať, rôzne školské potreby, pero, ceruzka, zošit, základné potreby a výrazy potrebné v problematických situáciách. Každý žiak by mal mať k dispozícii vlastný súbor kariet. Súbor je podľa potrieb každého žiaka možné doplňať, prípadne k obrázkom pridať nápis veľkým tlačeným písmom. Takéto karty budú postupne zverejňované na stránke štátneho pedagogického ústavu. Identifikačná kartička s menom žiaka, triedou, menom triedneho učiteľa a spolužiakov, patronov môže slúžiť ako určitý zdroj istoty v novom neznámom prostredí. Je vhodné, aby aj spolužiaci mali kartičku s menom a uľahčiť tak žiakovi novú komunikáciu s nimi. Žiak tak nebude vnímať kartičku ako formu nálepky, ale ako prijatie do školského kolektívu. Je vhodné, ak sú aj dôležité orientačné miesta v škole, označené nielen v slovenskom jazyku, ale aj v materinskom jazyku žiakov prítomných v škole. Väčšina škôl to robí tak, že prosí rodičov, aby tieto miesta označila v materinskom jazyku žiaka. Žiaci cudzinci musia teda okrem komunikačného jazyka zvládnuť aj jazyk akademický, odborný, niekedy to trvá 5 až 7 rokov. K tomu im môžu pomôcť prekladové slovníky k jednotlivým vyučovacím predmetom. Takýto prekladový slovník tvorí reprezentatívny výber pojmov zo vzdelávacích štandardov jednotlivých vyučovacích predmetov základnej školy. Opäť budú tieto slovníky zverejnené na stránke štátneho pedagogického ústavu. Pokrývajú predmety ako slovenský jazyk a literatúra, matematika, informatika, prvovka, prírodoveda, biológia, dejepis, občianska náuka, vlastiveda. Budú v 6 jazykových mutáciách v ruskom, ukrajinskom, maďarskom, anglickom, srbskom a vietnamskom jazyku. Súčasťou prekladového slovníka bude aj obrazová príloha, ktorá bude obsahovať základnú slovnú zásobu formou obrázkov. Pre mladších žiakov tu budú aj obrázky štvorčekov, ktoré si môžu žiaci vyfarbiť, rozstrihať na jednotlivé štvorce a využiť napríklad pri vytváraní tematického slovníka. Stranu bude možno aj kopírovať, rozstrihať na kartičky a využívať pri rôznych aktivitách. Tematický slovník je jednoduchým spôsobom na lepšie osvojenie si odborného jazyka. Žiaci si môžu vytvárať slovník vyučovaciemu predmetu alebo téme. Slovník bude obsahovať niekoľko stĺpcov, slovenský obrázok a poznámky. Do stĺpca obrázok si žiak môže nakresliť alebo nalepiť obrázok. Do stĺpca poznámky si môže napísať príklad využitia slova vo vete, definíciu alebo preklad slova v materinskom jazyku alebo aj v jazyku, ktorý sa učí v škole. Na jednej strane tak žiak nestráca kontakt so svojím materinským jazykom a na strane druhej je podporená aj jedna z kľúčových kompetencií, a to viacjazyčnosť. Do výroby takéhoto slovníka sa môžu zapojiť učitelia aj spolužiaci, čo môže napomôcť k budovaniu vzájomných vzťahov. Tematický slovník aj spolu teda s obrazovou prílohou a prekladovým slovníkom základných pojmov pre základné školy bude ešte v priebehu tohto roka postupne zverejňovaný na stránke štátneho pedagogického ústavu v sekcii Erasmus Plus Slovenčina pre deti cudzincov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem doktorke Píšovej za prezentáciu. Náš webinár sa nekončí, teraz je tu priestor na vaše otázky. Ešte raz opakujem, že vaše otázky nám môžete písať do chatu. V prípade, že máte viac otázok alebo ich chcete konzultovať individuálne, nám ich môžete poslať aj e-mailom.
Takže môžeme začať hneď s prvou otázkou. Otázka znie, do koľkých rokov dieťa nemusí byť prítomné v oddelení polície. Napríklad za trojročné dieťa žiadosť môže podať rodič a dieťa nechať doma. Takže tak, ako bolo spomenuté teda v našej prezentácii, za maloleté dieťa, teda dieťa do 18 rokov, podáva a podpisuje žiadosť jeho zákonný zástupca, teda rodič, aj bez fyzickej prítomnosti dieťaťa. Čiže aj za trojročné dieťa môže žiadosť podávať rodič. Ak bude dieťaťu pobyt udelený, tak potom je potrebné, aby sa dieťa dostavilo na príslušnú cudzineckú políciu kvôli snímaniu biometrie, aby bolo možné vydať doklad o pobyte. Ďalšiu otázku nám poslala Elia. Elia sa pýta, čo si mám vybrať pri registrácii na polícii, ak zlúčim manžela a chcem zmeniť adresu na preukaz o pobyte, ako dlho bude trvať nová karta s aktualizovanou adresou a dá sa tento proces urýchliť. Ďalšia otázka je, čo si má vybrať manžel pri registrácii na polícii po prílete manžela s národným vízom, ktorý prilieta na zlúčenie rodiny. A posledná otázka je, keď chcem zlúčiť manžela, bude treba urobiť len čestné vyhlásenie alebo aj nájomnú zmluvu. Takže, k vašej prvej otázke. Máte zrejme na mysli rezerváciu termínu na online rezervačnom systéme cudzineckej polície. Ako prvé si teda volíte účel vášho pobytu, čiže napríklad podnikanie alebo zamestnanie, čokoľvek je účelom teda vášho pobytu a následne si vyberáte evidenčný úkon, vydanie dokladu o pobyte. V jednom teda termíne prídete na cudzineckú políciu, tento registračný systém vám vygeneruje žiadosť, ktorú si môžete vytlačiť a priniesť so sebou. K žiadosti si prinesiete jednu farebnú fotografiu pásového formátu, čiže 3x3,5 cm, váš platný cestovný doklad, teda pas, nový doklad o ubytovaní, keďže samozrejme meníte adresu, tak budete potrebovať aj nový doklad o ubytovaní, ktoré by malo byť poskytnuté najmenej na 6 mesiacov. Čo sa týka vašej otázky, ako dlho bude trvať nová karta s aktualizovanou adresou? Ako dlho to bude trvať, závisí od toho, aký poplatok zaplatíte. Máte možnosť zaplatiť poplatok 4,50 za vydanie dokladu o pobyte do 30 dní. Máte však aj možnosť zaplatiť poplatok 24,50 € za vydanie dokladu do 2 pracovných dní. Teda takýmto spôsobom, týmto vyšším poplatkom môžete urýchliť proces vydania dokladu o pobyte. Vaša druhá otázka, čo si má vybrať manžel pri registrácii? Takže v prvom rade váš manžel po prílete alebo to po jeho príchode na Slovensku má povinnosť do 3 pracovných dní hlásiť jeho pobyt formulárom na hlásenie pobytu. Môžete si ho stiahnuť aj z našej webovej stránky. A teda musí do 3 dní písomne ohlásiť svoj pobyt. Ak si teda bude aj on robiť rezerváciu v online rezervačnom systéme, tak on si vyberie taktiež najskôr účel pobytu zlúčenie rodiny a potom následne evidenčný úkon prechodný pobyt. K vašej poslednej otázke, ktorá sa týka vlastne dokladu o ubytovaní. Samozrejme, dokladáte stále len jeden z tých dokladov. Nemusíte ich vlastne predkladať všetky naraz a spolu, vyberáte si len jeden. Ak vlastníte vy nehnuteľnosť, alebo teda napríklad váš manžel, tak predkladáte čestné vyhlásenie o vlastníctve nehnuteľnosti. Ak ste v podnajme, tak predkladáte úradne overenú nájomnú zmluvu, v ktorej však váš manžel ako žiadateľ o pobyt musí byť uvedený ako nájomca alebo jeden z nájomcov, pričom úradne overené musia byť podpisy prenajímateľa aj nájomcu. Alebo môžete predložiť aj úradne overené čestné vyhlásenie majiteľa nehnuteľnosti o poskytnutí ubytovania. Ak má táto nehnuteľnosť viac majiteľov, tak toto čestné vyhlásenie musia dať vášmu manželovi všetci tí majitelia. Samozrejme, aj na čestnom vyhlásení musia byť podpisy úradne alebo teda notársky overené. Dúfam, že som odpovedala na vašu otázku. Keby ste mala ďalšie, tak pokojne sa na nás obráťte mailom. A zatiaľ poslednú otázku máme od Valérie.
Dobrý deň, ďakujem vám za peknú prezentáciu. Chcela by som sa opýtať, či mám právo byť zamestnaná, ak budem mať prvý rok povolenie od úradu práce a podnikať obnočasne, keďže mám prechodný pobyt na účel zlúčenia rodiny. Som konateľ SRO, ktoré som otvorila pred rokom na Slovensku. Mala som pobyt na účel podnikania. Ďakujem vopred za vašu odpoveď. Ďakujeme za pochvalu, za prezentáciu. Veľmi nás teší, že sa vám páčila. Takže, ak som správne pochopila, pýtate sa, či s prechodným pobytom na účel zlúčenia rodiny môžete aj podnikať, aj pracovať, samozrejme tých prvých 12 mesiacov s povolením na zamestnanie. Takže áno, je to možné, je možné aj pracovať, aj súčasne podnikať. Ak vám to povolenie samozrejme na zamestnanie bude vydané, tak môžete pracovať a teda ak máte SRO alebo oprávnenie na podnikanie, tak môžete aj podnikať. Ja by som len chcela ešte dodať k otázke, ktorú nám napísala Elia. Len by som vás chcela upozorniť, že ako aj v prezentácii zaznelo, s manželom musíte mať spoločné ubytovanie. To znamená, že musíte mať spoločnú adresu, teda aj keď si vy zmeníte adresu, myslíte na to, že aj manžel si potom spolu s vami bude musieť zmeniť ten doklad o pobyte. Ďalšiu otázku nám píše Elena. Je otázka znie, ak je povolenie na pobyt rodiny na zlúčenie vydané v polovici decembra, existuje požiadavka na pobyt v SR na polovicu zostávajúceho obdobia. Ak bolo povolenie na pobyt vydané minulý december, tak tento kalendárny rok ste povinná byť na Slovensku viac ako polovicu tohto roka. Teda ak bolo, predpokladám, máte na mysli minulý december 2020, tak v roku 2021 máte povinnosť, alebo ste mala povinnosť sa zdržovať na území Slovenska viac ako polovicu kalendárneho roka. Na tejto povinnosti nič nezmenila ani krízová situácia, ktorá tu prebiehala. Dobre, takže máme ďalšiu otázku od Natálie. Či môže manžel zlúčiť manželku s jej dcerou, ktorá má iného otca, nie je manželom, adoptovala? Aké doklady potrebuje? Takže áno, môže zlúčiť manželku, o zlúčenie môže požiadať manželka aj dcéra. Tam však bude potrebné priložiť, ako sme spomínali, aj súhlas druhého rodiča, teda toho vlastného otca tej céry, ak mu dieťa nebolo zverené do osobnej starostlivosti a ak má právo stretávať sa s týmto dieťaťom. Čiže k tým všetkým dokladom, ktoré sme spomínali v úvode alebo ktoré môžete nájsť v našej infokarte, tak tam je potrebný ešte aj ten súhlas druhého rodiča, ktorému dieťa nebolo zverené do osobnej starostlivosti a ktorý má právo stretávať sa s týmto dieťaťom. Ja len dodám, že máme, alebo teda, že môžeme vám poskytnúť alebo poslať vzor takéhoto súhlasu alebo aj vzory iných čestných vyhlásení. Takže v prípade, že máte vy, Natália, alebo iní poslucháči záujem napríklad o vzory nejakých čestných vyhlásení alebo o vzor tohto súhlasu, tak nám pokojte napíšte e-mail a následne vám tento vzor pošleme a môžete ho využiť napríklad k podaniu tejto žiadosti. Ďalšiu otázku nám poslala Tatiana. Ak manžel s dcerou žiadajú o zlúčenie rodiny a vy ste poručiteľ, je potrebné, aby otec alebo ja spísali súhlas na prechodný pobyt dcery. Teda vy ste garantkou pobytu, vy už tu máte udelený nejaký, dajme tomu, prechodný pobyt za nejakým účelom, je to tak správne? Stačí, keď mi napíšete do chatu áno alebo nie. Dobre, takže vy už máte pobyt a budete teda garantkou pobytu. V prípade, že manžel aj s dcerou podávajú túto žiadosť súčasne, nie je samozrejme potrebné, aby váš manžel, teda otec vašej dcery, dával zároveň aj súhlas na ten prechodný pobyt, pretože sa rodina zlučuje spolu. V takýchto prípadoch sa súhlas nevyžaduje. Keby žiadala o pobyt samostatne iba vaša dcera, v takom prípade by ste potrebovala súhlas otca, teda dcery vášho manžela. Ale pokiaľ podávajú tú žiadosť spoločne naraz, tak nemusí dávať otec súhlas, pretože on sa vlastne zlučuje taktiež a tá rodina bude vlastne žiť spolu. A to je teda aj účelom toho pobytu. Ďakujem za otázku.
Dobre, tak na teraz nevidím ďalšie otázky. Takže keďže sa blížime ku koncu webinára a vyčerpali sme už aj čas určený pre náš webinár, dovoľte mi poďakovať vám za pozornosť a taktiež aj za vaše otázky. Otázky, na ktoré sme nestihli odpovedať, nám samozrejme, alebo ktoré ste teda nechceli položiť, ale máte záujem o konzultáciu, nám môžete zaslať mailom, alebo nás neváhajte kontaktovať telefonicky na našich uvedených kontaktoch, ktoré nájdete aj na našej webovej stránke. Taktiež ďakujeme pani Píšovej zo Štátneho pedagogického ústavu za jej pútavú prezentáciu. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás pri našich ďalších webinároch. Dovidenia.